aby to dneska dopadlo pre nich čo najlepšie. Všetko pripravené, brat ženy. Požiarný útok dneska na finále rán ženy. Zdarú nám to saldo celkom slušne. Voda už nám nie dopredu. Vlasy sú pekne rozsehnuté. Veľmi pekne. Krásnych 17.58. Konačne sme to troši linku na tej pravej strane. Prestrekli, až tam mohla svietiť krásna vysoká 16. Ale...